Pekný. Zdravý. Pekný, ne? Ver na sušenie. Aspoň dáčo. Pekný. 1-0 vyhrávaš. Muchotrávok milión a ryby nula. To je hrozné. No. Treba skúsiť o týždeň. Prídeme. Takže oni musia vyraziť tú vlastku. Suchohríb. Ale pekný, veľký. Tu je. Rybík. Vysnívaný. No. Na slíziačiky. No jak, Ivan, máš dačo? No mám, mám. No krásne. Tá ty si lepší hubar, jak ja. Zrysnice som zasypal. Krásne. No čo, ešte zbierame, či už ne? Ľudne, ja ešte vládzem. Tá však ja vládzem, ale zima mi je. Si ma prekvapil. Ja, tak sa vyskytli tam, kde som bol ja. Aha, červeňáky si našiel, paráda. Tvrdé sú. Hej? Hej. Dobre budú, hej. Aj bedľu si zobral? Inak by som nebral. Bedľu tam nad cestou. Tu bol. Ja bol jeden. Tak hľadaj, okolo ešte budú ďalšie. Končíme.